Antonio Vieta. Nebyť dlhoročných a verných sponzorov novoročnej estrády.
Preto ďakujeme Márii Kohuždovej, dobrovoľnému hasičskému spolku, Vlastislavovi Mojžišovi, Zuzane Urbanovej, agencii Moje majiteľky Jasny Menťanovej, knižnici Michala Babinku, futbolovému klubu Tatra, Miroslavovi Grňovi, Rádiu Kysáč, kultúrno-informačnému stredisku Kysáč a ženskej a mužskej speváckej skupine za pozoruhodné darčeky. Pokračovaní sa vám predstaví nositeľka prvej ceny odbornej porody v kategórii Nádeje 1 na doktorskom kysáčskom spevníku Andrea Macáková s piesňou Ako sa tu vidí. Detský folklórny súbor Slniečko zatancuje choreografiu Zlatá brána autorky Márie Pixiatesovej. Potom zaspieva najmladšia solistka a nositeľka druhej ceny odbornej porody v kategórii Nádeje 1 Sonia Francistiová, pesničku Šípová ružička. A folklórny súbor Krôčik znovu vystúpi s tancom Ticho deti medveď spí, ktorý nacvičila Tatiana Čorba. Nech sa vám príjemne sledujú.
Thank you.
účastníčkou tak novoročnej estrády, ako aj kysačského spevníka a takmer všetkých podujatí, ktoré ročne organizuje KIS Kysač. Na spevníku si vyspievala prvú cenu odbornej poroty v kategórii Nádeje 2 a dnes večer zaspieva pieseň Vychodí mesiačik. Detský folklórny súbor Vienok mladší zatancuje choreografiu Vladimíra Medveďa, tí kysáckí chlapci. Andrea Mihárová, nositeľka druhej ceny v kategórii Nádeje 2, zaspieva pieseň 4 vúzky biele a mladší divadelníci predvedú skeč, ktorý napísal Jan Privizer a nacvičila Svetlana Gašková. Určite sa na ňom skúti nasmiete. Pokračovaní zaznie z medziľudových piesní v podaní dievčenskej speváčtej skupiny. Folklórny súbor Vienok starší si zatancuje na Dorine, nacvičil Vladimír Medveď. Klaudia Hegedišová zaspieva pieseň Príci ty šurajko, s ktorou si na kysárskom spevníku vyspievala tretiu cenu odbornej poroty v kategórii Nádeje 1. A detský folklórny súbor Slniečko predvedie choreografiu Vody vody autorky Márie Pixiadesovej. Užite si to naplno. Yeah.
zdvihnúť jednu nohu a vykročiť 3 kroky vpred. Vpred. Prečo nie idete vpred? Tak. Ja povedali ste nám spustiť nohu správne. Zapíše jeden plus. Spustiť nohu, zadúť a nech vám oči kružia do konca. Jedno ucho.
prvýkrát zavítali predstavitelia Národného hnutia Dinera 3 na Dunav. Medzi nami vítame Ladu Vukoviča a Čehu Milanoviča. Dobre nám došli. Medzi nami vítame predsedu miestneho spoločenstva pána Jána Slávika. Kukurička strapatá je názov piesne, ktorú si o chvíľu vypočujeme v podaní Jany Čurokovej. Detský folklórny súbor Mieno tlačí nám predvedie Vítanie jary autora Vladimíra Medveďa. Potom zaznie zmes ľudových piesní v predniese staršej dievčanskej speváckej skupiny. V pokračovaní uvidíte ďalší skeč, tentokrát v predvedení starších divadelníkov, ktorí si ho sami spoločne aj nacvičili. Po nich niečo z ľudovosti. Tanečníci a speváci pri Kiskisa, čo vám ukážu state zo svadobných zvykov, a detský folklórny súbor Vienok starší zatancuje Karičku a Veku. Sprevádzajme ich silným potleskom. Oh,
tak pekne prišli a my vás tak pekne vítame, našu morálnu nevestu žiadame, chcem, aby sa dostavila, vy ženičke viete, čo je robot, vaša robota. Chceme ísť teraz pártu a pekne, krásne začepiť sa. Mladý nevest, mladý ženičke, ženičke naša pártu, tá sa robota. Yeah.
Vy ste ma ráčili vysviaci, mladú nie je stúľ hľadati. A ja ako hlavný družba vykonal som, čo je moja služba. Šiel som na ďalekú cestu pre mladú nevestu statočnú a poctivú panu. A nedarmo som tú cestu konal, všetkého som sa ukonal a prichádzal z tejto noci za Božej pomoci radu aj ukázať a jej pánu odovzdáci, lebo má ona peknejšia tie od hlavy až po pety. A prináša toto víno a koláče, pán starejší, tu ju máte. Tieto dary popredajte a mne za to zaplaťte, alebo mi aspoň s ňou zatancovať dajte. Hore, učí, družbová mladá! Come on.
to. A rád to. Prvo, mladým rodičom, krstnej mame, nám ostatným svadobníkom, šorom. A my, zdraví moji svadobníci, ideme zobúdať tých všetkých, čo s nami nevydržali tu do rána, takže na nociach, ideme ich zobúdať muzikanti hore a my všetci veselo a ulicou. Hore!
vašej časti novoročnej estrády zaznie zmes ľudových piesní prednes ženskej speváckej skupiny. Starší divadelníci neprevedú ďalší zaujímavý skeč. Potom folklórny súbor Vreteno predvedie choreografiu Vladimíra Medveďa pri Bystrici a po nich zaspieva osvedčený spevák Vladimír Tóth pieseň V tom kysáčie. Mužská spevácka skupina sa predstaví zmesom ľudových piesní. A pozrieme si aj súbahu roka 2014, ktorú zostrihol Ondrej Zemka. Bye.
prvej ceny odbornej poroty v kategórii súťažiacich spevákov na Kisárskom spevníku a zároveň predstaviteľka našej osady na 50. stretnutí v Pivnickom poli v Pivnici, Andrea Lomenová, s piesňou A my dievke, čo frajerov nemáme. Folklórny súbor Vrečenov v čele s choreografom Vladimírom Medveďom zatancujú tance s zmijami. Druhá predstaviteľka na stretnutí v Pivnickom poli, Daniela Ďukičová, zaspieva pieseň Keď mi srdce chore. Po nej zaznejú ľudové piesne v prednese mužskej a ženskej speváckej skupiny a záverečné gesta budú mať tanečníci folklórneho súboru Vrečenov s piesňami a tancami z Telgartu. Nech sú vám aj tieto posledné body na užitok.
Nemože, aj konferenciu prikladený mi sa skeču, ty si mal vymýšľať skeču, nemal sa ja vymýšľať skeču, skeču mal vymýšľať zvok. Kde je bol? A nemohol prísť. Prečo? Ja by som možno ide obilý človek domov, búka na dvere, aj otvára mu sused dvere. A ja vravím, sused, eno poschodia vyššie. Dobre, zatvoria dvere, odíde za 2 minúty, príde zase búka na dvere, zazistí sused otvára na dvere. Sused, poschodia vyššie. Dobre, odíde za 2 minúty, zase búka na dvere, zazistí sused otvára na dvere. Sused, keď práci mám vraveť, eno poschodia vyššie. Yeah.
Zanechajte staré zlozvyky, nenávisť a zlosť.